bola som požiadaná, aby som natočila nejaké video k tej súčasnej situácii, ktorá teraz panuje na svete a aktuálnej, teraz Rusko, Ukrajina a tak ďalej. Pretože veľa z vás cíti strach a paniku z toho, čo sa deje, strach z toho, čo bude. Ja síce mám teraz také obdobie trochu ticha, a obdobie, kedy potrebujem sama načerpať energiu pre seba, tak som toho zase až tak netočila moc. Ale keďže som bola požiadaná, tak nemôžem odmietnúť, príde mi to ako volanie o pomoc, možno pre niekoho. Tak som si normálne pripravila nejaké body, ktoré by som chcela spomenúť, niečo, čo teraz mnou chodí, vhľady, prežitky, ktoré mám z nejakých osobných vstupov do meditácií a do seba. Moja taká osobná téma posledných dní je ego, práca s egom. A myslím, že je to veľmi odpovedajúce tomu, čo sa deje. Pretože to tak vnímam, že aj tie mocnosti, mocnosti rôznych tých krajín sú len odrazom toho našeho vnútra. A každý z nich, každý ten jeden človek, ktorý tam je niekde vo velení, tak reprezentuje nejakú časť nás. A momentálne je tá pozornosť na tom Rusku a z môjho pohľadu Rusko vlastne reprezentuje to naše ego. A momentálne pre mňa, čo ja vnímam ako to najdôležitejšie, je práve tá práca, alebo ani nie, že práca, my už nemusíme nejak pracovať, ale to vstupovanie do seba, vstupovanie do vlastného ticha, od všetkého, čo je vonka, od všetkých vplyvov, od Facebooku, od správ, od ľudí, ktorými sme obklopení, pretože často nám to chrlia vlastne aj tí ľudia, tie strachy, a ísť, vytvoriť si priestor pre seba, buď ísť do prírody, alebo ak aj doma máte. A učiť sa proste za každý podmienok. Áno, nie treba čakať. Už nie je čas strácať čas. Nie je čas čakať na to, až odídem od partnera, až budem mať ten vysnený dom. Proste my musíme začať hneď. Vlastne vstupovať do seba, pretože my keď vstupujeme do seba, tak tam máme ten kontakt s tým srdcom našim, áno. S tým vyšším ja, s našimi sprievodcami, s našou rodinou duše. Každý to nazýva inak, ale je to vlastne spojenie s tým božským ja v sebe. A ja to vnímam tak, že my máme akoby nejaké mini vysielačky v sebe. Doslova je to ako mini vysielačka, cez ktorú sa spájame vlastne s tým nadprirodzenom, ano. A vlastne je to len naše ja, ktoré nie je vtelené tu v tejto hmote. A táto energia, toto božské ja, má nadhľad. A rozumie tomu z tej najvyššej perspektívy, čo sa tu na Zemi deje a akú rolu tu plní to naše telo, hej, to naše bytie tu na Zemi. A my keď sa s týmto pravidelne spájame, tak začneme rozpoznávať úplne jasne ten hlas toho božského, ktorý nás naviguje cez toto. A to je tá vysielačka, preto to volám vysielačka, pretože to je fakt, akože my tu žijeme úplne najlepší akčný film, sci-fi, thriller, pre niekoho thriller, hej. Pre mňa je to proste niečo ako Avengers, hej, čo my teraz žijeme, pretože každý teraz bude uchopovať lepšie tie svoje dary, to, v čom sa lepšie orientuje, hej, tú svoju sféru, kde je viac využitý vlastne tie skúsenosti, ktoré tu nabral na tej Zemi. A skutočne toto, tá vysielačka je kľúčom ku všetkému, aby sme my mali kontakt s tým vyšším, s tou láskou v sebe, pretože to je proste najsilnejšie, je to silnejšie ako ktorákoľvek veľmoc, ktorýkoľvek strach. A čo som určite chcela spomenúť je, že samozrejme to, čo sa teraz deje, v nás vyvoláva rôzne spomienky a to nemusí byť spomienky naše, pretože my sme vlastne žiadne vojny nezažili, ale máme to v tej bunečnej pamäti. Zdedili sme to cez tie rodové linie, zažili sme si to v iných dobách ako duše a teraz sa to všetko zaktivovalo
Pretože ja mám taký pocit, že o to tu vlastne ide, ano, aby sa vlastne zreaktivovala trauma, kolektívna trauma ľudí na Zemi. Ale my sme takí úžasní, že my sme ušli taký kus cesty, odhodili toľko bremien a takisto by som chcela vlastne tu na aj poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí zomreli teraz v tejto dobe, hej, covidovej, pretože títo ľudia odchádzajú masovo práve preto, aby prečistili túto zem. Kopec tých ľudí proste bere na seba tú záťaž toho rodu, aby to tu už nemuselo byť a proste si to vezmu zo sebou ako baťoch a odídu preč. A to je veľký dar. Je to veľký dar pre nás aj tu. Takže pokiaľ niekto má to úmrtie v tom, tej rodine, tak je dobré sa pozrieť na to z tejto stránky, že je to dar, aby my sme tu mohli to urobiť inak. A práve tie vojnové traumatá sú to vlastne, čo sa deje, hej, keď my počujeme vojna, alebo počujeme tie sirény, tak my máme takú tendenciu z tej traumy ísť do toho safe mode, jak sa povie u ajťakov, ano, do takého toho módu prežiť. Ano, a vlastne vypúšťame zo života veškerú krásu, veškeré akoby nadbytočnosti a minimalizujeme sa len na to prežiť. A hľadáme spôsoby, ako prežiť. Takže vymýšľame rôzne cestičky a ukryty si staviame, hromadíme jedlo a všetky tieto veci, všetko to pramení z traumy. To je všetko toto, sme už robili v minulosti. Takto sme sa zachovali v minulosti, keď prišla táto situácia. A my teraz sme tu práve preto, aby sme to zažili inak. Aby sme to urobili inak, aby sme zmenili tú históriu, aby sme sa netočili v kruhu. Takže my potrebujeme z toho vystúpiť všetci, proste všetci, nie jedna osoba, proste všetci. Vystúpiť a urobiť to inak. Tým, že nepôjdeme do toho módu prežiť a že my si tu udržíme tú krásu, udržíme si to spojenie so svojím duchom a zostaneme verní svojej ceste, na akej sme. Proste nebudeme, proste nenecháme sa zmanipulovať, áno. To je ďalší bod, čo tu mám vlastne napísaný, ano, je, že rozpoznajme ten moment, kedy sme manipulovaní. Kedy jednáme z niečoho, čo zažili naši predkovia, čo sme zažili v minulosti, pretože to je manipulácia. To je totiž manipulácia, ktorá je ťažko rozpoznať, pretože sa nedeje akoby priamo teraz, že by niekto prišiel a nejak nás manipuluje nejakou rečou. To je manipulácia dlhodobá. To bolo dlhodobé plánované cez stáročia tuná, vytvorené situácie v minulosti a teraz vlastne stačí, keď nám takto ako podhodia niečo maličké a my všetci urobíme... Pretože to máme zakorenené. To je tá manipulácia cez tú históriu, že to ide, že máme tie rody zmanipulované. Tak rozpoznajme ten moment, kedy jednáme zo strachu, kedy jednáme, kedy proste sa rozhodujeme na základe prežitia, ano. A urobme to inak. Vystúpme z toho a urobme to tak, aby rozhodovala láska, aby rozhodovalo to naše srdce o tom, čo je správne. A nie strach. Je to výnimočná doba, v ktorej žijeme a keď človek vstupuje do tej meditácie, do toho svojho srdca a pozerá sa na to z tohto pohľadu, tak je to neuveriteľná krása, čím prechádzame my tým obrovským prerodom, obrovskou premenou, premenou našeho DNA, našeho tela. To ide tak rýchlo. A takisto som vlastne chcela ešte spomenúť niečo ohľadom financií, pretože teraz vlastne toto celé, čo sa deje, vzbudilo aj rôzne strachy ohľadom peňazí a ľudia začali vybrať z banky a presúvať a vybrať cash a neviem čo všetko. A ja by som vás chcela inšpirovať k tomu, aby sme jednali tak, ako keby tu tie peniaze už neboli. Ako keby sme už žili vo svete, kde neexistuje finančný systém. Neexistuje. A všetko je založené len na vzájomnej pomoci, vzájomnej dôvere, na budovanie komunít a na to, že si navzájom jeden druhému pomôžeme, pretože my všetci, keď sa spojíme, všetci máme všetko. Jeden vie to, jeden vie niečo druhé. A proste spolu sme jeden obrovský silný kolektív, silný tím, silná rodina. Takže my nepotrebujeme vlastne tie peniaze. A my keď sa nad tým zamyslíte, že keby nebola otázka peňazí vo vašom živote vôbec dôležitá, hej? Keby ste mali na účte proste 30 tisíc miliónov a vôbec nemusíte nič riešiť. Čo by ste robili so svojím životom? Jakú prácu by ste mali? Čo by ste tvorili? To je niečo na zamyslenie, pretože tu je sloboda. Toto je sloboda, oslobodenie duše, ducha. To je to, o čo tutej spoločnosti momentálne teraz ide, aby zastavila túto slobodu, pretože tá sloboda je nakazlivá, ako smiech v autobuse, áno? To ide od jedného k druhému, nakazujeme sa tým, takisto ako strachom. A my si volíme teraz, čím chceme nakaziť tých ostatných ľudí.
čím my chceme nakaziť. A to, že tam ten strach je, to nevadí, on proste nezmizne. Veľa ľudí sa ma pýta, ako prekonať strach, hej, ako s ním bojovať a tak ďalej. Tak ja mám len ten svoj návod, ja s ničím nebojujem, ja nič neprekonávam, ja len sa nenechám ovplyvniť, aby ten strach robil rozhodnutia za mňa. Takže ja viem, že tam je, cítim ho, úplne sa niekedy trasiem, hej, mám sama proste rôzne stavy, ano, u mňa to teda ide hodne cez emócie, takže väčšinou mám návaly hnevu, ale viem, že to tam je, identifikujem to, nechám si to prežiť chvíľu, potom vystúpim, aby to zase nebola nejaká dráma a idem ďalej, nenechám to ovplyvniť moje rozhodnutia. Konám úplne, ako keby som tomu strachu niekedy hovorila, že čau, kámo, a ty by si chcel to a just ti to nedám a urobím niečo iné. Hej, že idem. A keď to začnete takto robiť, tak ono sa to stane ako zvykom. Že už vám to prestane vadiť, prestane vás to ovplyvňovať. Teraz som si tu napísala takú jednu vetu. Citát jednej pani z hotela, ktorý som už párkrát spomínala v nejakých rozhovoroch, ale teraz mi príde obzvlášť, aktuálny. A to bolo, keď som riešila nejaký problém v hoteli. Sme mali problém s nejakou svadbou, ktorú sme úplne sme pokašľali celý ten event. A pani, matka tej nevesty, mi hovorí, že Katarína, vždycky, keď je problém, tak je to príležitosť pre niekoho zažiariť. A ty si teraz zažiarila. To mi povedala tá pani. Tak som si povedala, že presne tak to je. Vždycky, keď je nejaký problém, aj na oko, tak je to príležitosť pre nás sa spojiť. Ono sa to aj preto deje, áno, keď si vybavíte momenty zo svojho života, kedy sa diala nejaká katastrofa vo vašom okolí, hej. Ja napríklad som to zažívala často v tom hoteli, kde som pracovala ako manažer a v Londýne v takej starej budove a furt sme mali nejaké poruchy. Mali sme nejakú povodeň, hej, rozbil sa sprinkler a začala nám tiesť hektolitre vody z jednej izby do druhej a my sme museli okamžite zasiahnuť a vyhadzovať tie počítače a telefóny z tých izieb, keď tam hostia neboli. Alebo sme mali proste evakuáciu, mali sme tam streľbu v hoteli, áno, niekto nám tam vyskočil z okna a furt sme mali nejaké takéto situácie alebo únik plynu sme mali. A vždycky, keď bola nejaká situácia, ktorá ovplyvňovala ten kolektív, všetkých proste, tak sa všetci spojili, úplne proste, všetko šlo stranou. A proste najdôležitejšie bola spolupráca. A spolu sme to vždycky dali. A potom, keď sme aj tým hosti informovali o tom, čo sa stalo, tak všetci boli veľmi laskaví a úplne nám skôr ako by gratulovali, že dobrá práca, dali ste to skvele. A takisto teraz, keď som pozerala, čo sa dialo, že v Kanade a celé, jak to začalo s týmto konvojom, tak zase som mala tie isté pocity, vlastne tú husinu po celom tele. A tieto pocity som zažívala v hoteli, vždycky pri nejakej takej kríze. A ja si pamätám, že som sa často aj spýtovala, že prečo ja vlastne cítim akoby to vzrušenie radosti, keď sa deje niečo hrozné. Som si to potom aj vyčítala, že ja mám radosť vlastne z katastrofy, ale potom som si uvedomila, o čo ide. To nie je z tej katastrofy, ale je to radosť z toho spojenia a prepojenia, z toho, že ľudia dajú ego stranou, dajú proste riešia fakt len vlastne tú pomoc jeden druhému. A prepoja sa cez to srdce, tie naše srdcia sa rozžiaria, tak to sa vytvorí obrovská sieť prepojených všetkých srdcí. Pretože my všetci sme proste úžasní, dobrí ľudia. A o to teraz presne ide, aby sme sa spojili. A preto vás aj prosím, a sú rôzne spôsoby, ako pomôcť teraz Ukrajine a teraz sú rôzne finančné zbierky, alebo niektorí ľudia poskytujú svoj domov ako azyl a posielajú oblečenie. A len som tým chcela povedať, že každý sme iný. Ja robím aj čítania darov duše a z týchto čítaní vidím tie rozdiely medzi nami. Sice v tom jadru sme vlastne všetci rovnakí, ale predsa len máme iné skúsenosti, ktorými si tá duša prešla a nejaké akoby dary, čo sme dostali do vienku, áno. A preto potom tie duše sa inak sa u nás prejavuje tá pomoc. A niekto je trebárs bojovník a pôjde proste na námeste protestovať a bude tam stáť aj 3 dni v kuse a aj s deťmi napríklad, hej, dá si nápis a tak ďalej, alebo proste pôjde niekde v tramvaji a bude tam proste takto sa aktivizovať a iný človek napríklad vstúpi do svojho ticha. No, je doma treba sám a vstúpi do ticha a tým neuveriteľne pomáha tomu, čo sa deje. Ano, ten bojovník to možno nevidí, pretože on bojuje a myslí si, že všetci majú bojovať na námestí. A možno ani ten, čo merituje, nerozumie tomu, prečo ten bojuje, pretože si myslí, že všetci majú ísť do ticha. Ale je to úplne v poriadku tak, ako to máme, pretože vôbec nezáleží na tom, čo my robíme pre tých druhých, pre svet, pre Ukrajinu, kohokoľvek. Záleží len na tom, s akým zámerom do toho vstupujeme.
A pokiaľ ten zámer ide zo srdca a pramení z lásky a ide nám o to jedno, spojiť sa v jedno, tak je v poriadku, čo robíme. A rešpektujme sa navzájom. Rešpektujme to, akým spôsobom pomáha ten druhý. Rozpoznajme, rozpoznajme tú manipuláciu, pretože aj tu v tejto pomoci máme nainfikované rôzne správy temnoty, alebo ako to povedať, ktoré sa snažia nás rozdeliť. Aj v tej pomoci sa snažia nás rozdeliť. Áno, ja pomáham takto, to je lepšie. A zase je to celé len o tom egu, pretože to naše ego je presne, je kontrola a je to to vlastne to, čo nám bráni v tom spojiť sa jeden s druhým cez to srdce. Tak rozpoznajme to, kedy sme vedení tým egom a kedy sme vedení srdcom. My sa to učíme, je v poriadku, že to nebudeme vedieť zo jedného dňa na druhý a je v poriadku, že oscilujeme, že sme v srdci nádhera, pomalinky naberá ego a zrazu si nevšimneme, že už ego má kontrolu. Tak si to len uvedomme, ty brďo, moment, tu som spadla do ega. Priznajme si to, to je v pohode, proste všetci to robíme, učím sa to. Vždycky, keď sme na začiatku niečoho, tak to nevieme hneď, musíme sa to naučiť. A zasa stiahneme späť do toho srdca. Je to ako pri meditácii, keď sa učíme nemyslieť, hej, tak proste nemyslíme, ticho a zrazu a myseľ ide. A to je v poriadku, že ide, len si to treba rozpoznať, všimnúť to, aby sme sa nenechali tým uniesť. Len byť v tej pozornosti, v tom vedomí, stále si uvedomovať, čo robím a prečo to robím, čo ma motivuje. Ano, to je úplne to najdôležitejšie v tejto dobe. A keď to pôjde z toho srdca, tak my vlastne naše telo, naše celé telo je mikrokozmos toho, čo sa deje vonka, aj vo vesmíre, ale aj tu na planete. A obzvlášť tu na planete, pretože naše telo je zemské, áno, je spojené so zemou. A čokoľvek sa vám teraz deje, či už je to boj s egom, emočný boj, alebo zdravotné problémy, ktoré máte, vzťahové, tak čokoľvek, čo urobíte v tom tele svojom, sa deje simultáne na planete Zem. Simultáne, fakt to tak je, ja som si to zažila niekoľko násobne, ako fakt som videla tú silu toho, ako náhle som ja urobila zmenu, okamžite vonka zmena. To je taká moc, ktorú my máme a niekto si tu praje, aby sme to nevedeli, aby sme riešili veci vonka a nie v sebe. A pritom v sebe je ten najväčší kľúč, ktorý máme, je v nás, v sebe. To, čo teraz tu žijeme na Zemi, nie je katastrofa. Toto, čo teraz sa tu deje, je ten moment, pre ktorý sme sa tu zrodili. Je to ten moment, na ktorý sme čakali. Celé tie generácie, celé tie životy, tú cestu tej duše, všetky tie životy, všetko to, čo sme si prešli, bolo presne pre tento moment, kde sa teraz nachádzame. Teraz je to najdôležitejší moment celý v celej evolúcii tohoto ľudstva. A my máme jednu šancu. Máme jednu šancu prejsť cez to správne. Už sme to toľkokrát urobili nesprávne, z čoho sme sa poučili. Urobme to teraz inak. Poďme do toho. Poďme to urobiť inak. Sme spolu. Nikto nie je sám. Nikto nie je sám. Všetci máte okolo seba ľudí, ktorí vám môžu pomôcť, ktorým vy môžete pomôcť. Nezatvárajte sa doma v tých bytoch. Nezamykajte sa pred ostatnými. Teraz je práve, naša sila je v tom, že sa dokážeme spojiť. A my obzvlášť, my slovanské národy, my máme tak obrovské srdcia. My sme tak pohostiny. Ja som to videla, žila som v zahraničí roky. Mala som možnosť byť s inými kultúrami a my proste máme najväčšie srdce zo všetkých. My dokážeme takto objať celý svet. Využijeme to teraz, to je naša kvalita. My sme srdce Európy. My sme to, odkiaľ má vybuchnúť ten elixír lásky. Tá medicína pre ten svet, čo sa teraz všetko deje vonka. No a keby niekto chcel poslať nejaký zámer pre podporu toho, čo sa deje teraz na Ukrajine, áno, alebo prosím vás, aj hoci kde inde, pretože tieto boje sa dejú všade. Tu nejde len o mier v Rusku a v Ukrajine, tu ide o celosvetový mier, o celosvetové spojenie, všade. Pretože je kopec vecí, ktoré sú umlčané, alebo Boh vie, ak to na tej Ukrajine skutočne je. Verme len svojmu srdcu, áno. Svojmu srdcu, spájeme sa v srdci a pýtajme sa nášho srdca a našich sprievodcov, čo sa skutočne deje. Pretože tam je tá pravda.
No a ten zámer pre tú podporu som sa pýtala aj Simonky Šormovej, pretože ona je z môjho pohľadu úplne expert na tvorenie zámerov a vždycky to vie tak krásne formulovať, aby to nebolo tak, že Ježišmaria, čo som si to prijala. Takže ona mi proste poradila tento nádherný zámer a to je: prajem si Božie vedenie pre tých, ktorí sú v čele a rozhodujú. Božie vedenie pre všetkých, ktorí sú na čele a majú moc rozhodovať. To je to najlepšie, čo si môžeme prijať teraz. A keď to urobíme všetci naraz, tak to nie je možné, aby nebolo cítiť tú zmenu. To je veľká sila, ktorú máme. Snáď som povedala všetko, čo som chcela. A už mi je dosť zima. Neviem, či je poznáš, že tu klepem. Slniečko je za mrakom. Tak ja vám všetkým prajem úplne nádherný jar, pretože teraz sa to prebudza do tej krásy. Dokonca mám aj pocit, že schválne to je načasované práve na tú jar, aby sme boli odpojení od toho, čo sa deje v tej prírode. Pretože samozrejme jar je láska, je to sexualita, ano, je to vzájomné prepojenie, krása, tanec, život, rodí sa život. Nenechajme sa ovplyvniť tým, čo sa deje. Ostaňme v svojich srdciach. Samozrejme, nebuďme ignoranti, to my nie sme. Skúste si požiadať, že chcem cítiť tú moc, ktorú ja mám. Tú moc zmeniť svet. Skrz to, že mením seba. Poproste si, aby ste videli ten dôkaz. Aby ste si to pocítili, že skutočne ste mocní. Pretože cítim, že niektorí z vás majú aj tak tendenciu, že no jo, tak meditujú, ale čo tam ty v tej Ukrajine, áno. Tak aby ste pocítili, že to skutočne robí zmenu, to, čo robíte vy v svojom živote. Teraz ma napadla jedna vec, ktorú som nespomenula. Veľmi, veľmi dôležitá. O tej som určite chcela hovoriť. A to je v rámci toho osobného rozvoja teda, čo my môžeme ešte urobiť je, neustále sa to opakuje, ale je to strašne dôležité, to je udržovať si svoje hranice, zvedomiť si, kde sú hranice môjho osobného priestoru a kde mi ich niekto prekračuje, kde som to dovolila, aby niekto prešiel a vlastne som dala von svoju energiu, nechala som unikať svoju energiu a sebe som nedala nič. Pretože to je presne to, čo sa deje teraz s tými prekračovaním hraníc. Doslova. Takže my keď si zvedomíme ten svoj osobný kruh a tie naše hranice a proste vyženieme z toho nášho kruhu laskavo, vyženieme všetkých, čo nám prekračujú, kľudne manžel, sestra, tu na rodičia, tam nemá nik čo robiť, áno. Pokiaľ máte maličké deti, tak tie maličké deti je prirodzené, že sú v tom maminkinom kruhu, tam je to v poriadku, ale všetci ostatní proste za hranice preč a udržujeme tie hranice uzavreté, skontrolujem si, jak som na tom s tým osobným priestorom, jak som na tom s osobnou energiou. Pokiaľ ja nemám energiu, pokiaľ som chorá, pokiaľ mám proste návaly smutku, alebo bez energie som unáva, lenivosť, to znamená, že som si nechala prekračovať hranice. Keď zmeníte toto, ak máte zmeniť len jednu jedinú vec, tak urobte toto. Urobte to, že si povedzte, ja som dôležitá, ja som dôležitý. A nikto mi nebude prekračovať môj osobný priestor. Áno, to je proste teraz úplne najdôležitejšie. Aby sa neprekračovali ani tie hranice vonka. Tak ja vám ďakujem. Ďakujem za pozornosť. A mám vás všetkých moc rada, naozaj. Ďakujem, že na sebe pracujete, že hľadáte cesty k prepojeniu, k láske, že mi píšete krásne správy, že vzájomne seba podporujete. Teším sa na našu spoločnú cestu tento rok. Bude to zaujímavé, ale nádherné, nádherné. Pokiaľ si to vyberieme tak, pokiaľ pôjdeme tou cestou srdca, tak budeme mať neuveriteľne nádherný rok.